A späť na Slovensko. Rovnaký účet za taxík bez ohľadu na to, ktorá taxislužba vás odvezie. To je požiadavka, ktorú mali na ministerstvo dopravy priniesť samotní zástupcovia taxislúžieb. Aj preto rokujú so štátom napríklad o pevnej cene za každý kilometer. Môže niekto na letisko? Taxikári tvrdia, regulovaná jednotná cena by bola výhra aj pre cestujúcich, aj pre nás taxikárov. Združenia taxislužieb vyjadrili požiadavku, aby ceny za taxíky boli regulované. Tam by potom ten zákazník by mal istotu, že na hoci ktorý taxík sadne, platí rovnakú cenu. Taxi, dobrý deň. Cech taxikárov už má aj konkrétnu predstavu o jednotnej cene za kilometer jazdy taxíkom. 1,10 eur na kilometer. Plusom pre cestujúcich by vraj bolo, že už ich neprekvapí žiaden taxikár horibilným účtom. V súčasnosti platí pre taxislužbu voľná tvorba cien. Ten taxikár má v ceníku, tak môže mať cenu hociakú. Daňou za to, že by vás účet neprekvapili, ale to, že by ste už nemohli jazdiť taxíkom za extrémne nízke ceny. Taxikári priznávajú, že práve touto reguláciou chcú tiež ukončiť jazdenie za dumpingové ceny. To by bola cena, ktorá by pokryla ozaj náklady pre taxikára na výkon tej činnosti, by mu zabezpečila, aby robil len tých 8 až 10 hodín denne, nie jak dnes, že vlastne robí aj 14 hodín denne. Otázka zavedenia cien regulácie taxislužieb ešte nebola na týchto rokovaniach uzavretá. Štát teraz podľa našich informácií čaká na presvedčivé argumenty od taxikárov, že toto opatrenie pomôže nielen taxikárom, ale aj bežným cestujúcim. Prebiehajú trojstranné rokovania medzi ministerstvom dopravy, ministerstvom financií a združeniami taxislužieb. Barbora Janošová, televízia JOJ.